toto bude krajšia rybička. No. Aha, ďalší. Jo, je seter. Ahojte priatelia, tak prišiel ten súdny deň. Ak vyjde všetko podľa plánov, tak urobíme taký, že turecký špeciál, letíme do Turecka a dáme tam krásny Turkish fishing. Sledujte. Ulovíme najlepšie ryby v Turecku. Tak, pomaličky tlačenkou ideme do lietadla, ale tu aj moju drahu, snad so mnou bude praktizovať Turkish fishing. Priatelia, šťastlivo sme dorazili, sme v Turecku, ideme na autobusík, FSI je, pivečko trošku na osvieženie. Mandy. Hello priatelia. Dobré ránko, máme momentálne 7:30, čakáme pred hotelíkom na odvoz. Podarilo sa nám vohnať nejaký ten Turkish fishing na nejaké 4 hodinky, tak uvidíme, čo sa nám za tie hodiny podarí polapať a ideme do toho. Sedíme krásne v buse. Mali takú malú obavu, lebo mal spoždení. Ale setkáme a ideme sa presunúť v lodi. Tak uvidíme, aká kocapka nás bude čakať. Šťastlivo sme dorazili do prístavu, ideme sa pozrieť teda, akú budeme mať lodičku, ideme na to. Snad sa nám podarí chytiť niečo. Nemusím tak pekné, ale snad sa nám podarí chytiť niečo. Mamo. Hallo. Krásne nám fúka, brutálne vlny. Ale more je teplúčké. Nás tu nejakých 10 rybárov. Maestro odvedla má niečo krajšie. Ideme sa presunúť na iné miesto. Maestro odvedla mal niečo pekné, ale finish, padlo mu to. A uvidíme, ale nekonečný svet do neznáma. Čo máme? Nemáme, ale už to kopalo. Máme. Rybička na prúte, jo? Rod barber. Rod barber? Barabulka. Čo to je? Good barber? Hej, červený. Krásna rybička.
This or this? Yeah. She not good. Ideme vyložiť niektorú posádku, lebo chytili morskou nemoc, jo. Tak takto cestou naspäť. Umelá nástraha a fišujeme. Jo, podívame sa na to. Lebo stále mi niečo do toho brnká. Aha, a má lupindel. Ďalšia rybka na konte. Takéto montáže sú tu. Takáto rádová montáž. Takže ponabíjame mesíčko. A ide to naspäť. Máme tu 25 metrov, takže ideme. Padá. Stále padá. Bam! A sme na dne. Máš? Asi áno. Čo to bude? Keď to bude? Aha, to je tá, čo sa tak nafúkne. No, bublinka. Jo, paculka. Jo, tady máme takovou a ona se nafoukne. Máš? Niečo by tam malo byť. No, Uvidíme. Jo, je tam. no. Ty vole, čo to je? Čo to je? Žovka. Ten fish. Aké to má zuby? Mladíčka velebánová, to je dobre. Však to je to, čo máme v rezorte na obed. No, čo preto hovoríš, že dobre, haha. No. Strašne dlho to padá tým, že sú teraz také veľké vlny. No aj kým to dokáže padnúť, tak mi to stiahne úplne niekde inde. Necháme to krásne dopadnúť. Kde sme mali byť? Takto keby vyťahne zo 40 metrov zubáča, tak by bol vybavený. Jo, very good fish. Mámo, kam to až padá? To je taký, nazveme to, že turecký ostriež. Aha. Normálne jej žiabre vyťahlo. Veľmi zaujímavá rybačka, že? Ale pokým to nepadne úplne dole, tak si bez zaberu. Čo, hotovo? Asi hotovo. A je tam ďalšia. A toto bude možno niečo väčšie podľa ťahu. Zatiaľ taký najtvrdší ťah zo všetkých. Ale možno sa mi to iba zdá. Lebo z tej hĺbky to nedokážem ani odhadnúť. No ale však tá je veľká, pozri. Jo. To je kocátka. Tá je krásna. Au! Pichomec. Krásna ryba. Brutálne vlny. To ani není vidieť, ale takto do slnka.
musíme presunúť na jedné miesto. Tak nás fúkol ten vietor, že sme mali už pod sebou pomaly 40 metrov a bez záberu. Takže presúvame sa na nové miesto. Naša plťka. To sú montáže. Miestečko, tak ideme na to. Toto ma úplne fascinuje, jak to dlho padá, ty kokšo. Koľko máme teraz? 27 metrov. To je krásotínka. Je tam. Toto bude krajšia rybička. No. Jak kope, pozeraj. A to bude krajšia ryba. Čo to bude, keď to bude? Ale to tam mám rybu. Jo, pekná. Oho. Not good. Tak to je tá nafúkovať. Ale aká pekná, veľká. Oba. Ideš do oku. Oba. Hej, Stefan. Oho. No. Krásna rybička. Pozrite na to. Hýbaj. Oba. No, ideme na ďalšiu. Piščenero. To tiež nebude úplne malinké. Oho, ďalší. Jo, je seter. Fuj, to je to zubaté. Nie, to je zazina. Hala Madrid. Boha, ale je to slizké jak uhor. You know this fish? You know this fish? What's this? It's Klaus fish, Klaus. Good fish? Not eat. Not eat? Good fish not eat. A tak to má hlavu, ale. Všimáš to? Obrnený transportér. No eat. Nie, že to padne na dno, tak každú chvíľu to musíme takto ešte pustiť, lebo ak nás odnášajú tie vlny, nám to potom dvíha. Kopu? Máš? Ale niekedy neviem, či to kope, alebo ten člnek sa dvíha takto. Tak olovko ti možno búcha odnača. Niečo kopalo, ale asi som to sekol neskoro. Good? Good fish? No good. A je tam. Toto je? Je. Jo, to je zadobnutá. Good fish? Sa musíme pýtať, lebo Ujovi to tuto plieskame do kyblíka. Okay. Potom dojdem do rezortu. A budem to jesť. Ja budem to jesť. To sú úplne také jemnočké kopance, že? Keď je tam menšia ryba. Len keď to tam zase necháme o niečo dlhšie, tak je všetko, aha, pozri. Ale dvakrát mi to koplo a všetko mi zožralo. A to je proste stádo. No, to nabehne XY rybiček a hotovo. No, ale krásna vlna došla. Ale ľúbi sa mi to, vedel by som tu byť aj celý deň. Jo, lupindel. Ja som to asi prepásol zas. Aha. Ale opustávajú.
bude tiež o niečo väčšie. To bude taký nejaká Big Mama. Toto si ešte nevidel. Preci to. Juhu! Dve nafukovačky. Bolo by stovku. Big Mac. Bolo. Je to hnusná ryba. A dobre, táto išla dobre z toho vrchného. No a myslel som si, že mám väčšiu rybu a chytil som Double Big Mac Tasty Bacon nejedlú rybu. Alebo respektíve, že to není dobrá ryba. Nám hovorí náš pán kapitán. Jak sa nafúkuje? Opala! Nafukovačka na pred. No to žerete? No poď. Jo, ďalšia nafúkovačka. Sme sa na nové miesto. Bližšie k pobrežiu. A obidva máme takú istú. No ale ja som už švácol pekne cez hlavičku. Good fish, yes? Čomu to púšťaš? Ja ti chytím ďalšiu. No rozhodli sme sa, že ešte potiahneme nejaké 4 hodinky. Uvidíme, čo sa nám podarí chytiť dnes. Máme krásne bezvetrie. Na nejakých 20 metroch. A tým, že nefúka, tak to bude zaujímavejšie. No, čo mi do toho kopalo. Ale možno to je sused, no? Jo. Zatiaľ najväčšia. Pekná. Presne tak nejako. No jo. Je tam. Máš aj ty? Zasekol som v tom správnom čase. Veľké to ale nebude. Takéto jaščurky tu chytáme. Juj, kamarát. Takáto. Aké vlásky už majú tie väčšie. Máme kapitánovi do kýbla. Švihneme to odtiaľto. Odtiaľ mi išli najviac rybky. Tak vyskúšame. Zatiaľ sme dosť dlho na jednom mieste, ale tu aspoň keď chytáme, tak tie... Zabudol som, ako sa to volá, tak zase to nazvem tým ostriežikom našim morským. Tak sú tu aspoň väčšie. A keď by som kľudne rád chytil aj nejedlú rybu, čo môžeme pustiť naspäť, ale nech je väčšia. Alebo takú, čo sme ešte nechytili. Bo je to iné ako na tých obrázkach. Takže... No to som zvedavý.
Boli tak rýchle kopance, že hop alebo trop. A je tam volačo. Jo. Takáto malá jaščurka. Aha. Normálne to malo v ústach aj krevetu. Tu si nechám, tu tam nabíjam. No is big fish. No, veľké ryby iba na trolling. Ale po tejto skúsenosti sme sa s Matúšom dohodli, že najbližšiu takúto výpravu, keď dáme, alebo respektíve dovolenku, ktorú spojíme s takouto rybačkou, tak si vyhliadneme niečo na väčšej loďke a čisto zamerané, kde je možno chytiť nejakú väčšiu rybu. Takže trolovanie alebo prívač, alebo jak to nazveme, to už je jedno. A tým, že sme to mali neplánované toto, tak aspoň takúto skúsenosť chytíme, že? A povieme, jak nám to ide na mori. A zatiaľ tu v celej lode chytáme najviac rýb. Pochytali sme rybičky, ktoré som v živote ani nevidel, nie to ešte držal a chytil, takže veľká spokojnosť. No nič, ale povieme mu, nech zmeníme miesto. Lebo nejako to tu ostalo mŕtve, no. Ale to sa ti... To sa normálne vyvlieklo. To normálne nahodila a odišla ma polka ulice. Už to tady mám. A to sa ti z tohto vyťahlo? Z toho želieska? Povedz mu, nech ti vymení udicu. OK. OK. Good work. Good quality. Maminko moja. Chcel vymeniť ulicu, lebo to je odlepené od toho železa, čo to tam drží a som ho tam naspäť, že na. Sú tam nejaké čukance? No, prepasol som to. Ale teď nie, ale toto bude niečo väčšie. By to nebola nafukovačka. Nevadí, keď bude veľká, vôbec mi to nevadí. Však ja radšej rybu pustím, ako dám do kydla. To je pravda. Prvý náhoda, že by väčšia rybka. Jo, Triple King. Aferin oğlum benim, bravo. Bravo çocuğum. Ha? Good arbeit oğlum, işte good arbeit, good fish. Yes. Ya. Tabala çalışacak. Nejde mi to vypať, tak sú zažraté všetky, že neviem, ako to povyberám. Vôbec. Zasa 2 alebo 3 rybky, alebo to bude niečo väčšie. No ide to tak ťažšie. No ale to bojuje to. Aj moje zápestie bojuje už so mnou. Mám aj prebuchané. Ale aha, aj nová už konečne. Áno. Koľko záletov si vrátil? To sú budky. Oh, Turkish delight, Turkish lokum. Good, Senin mi oğlum bu? good fish, yes? Yes. Bu senin mi lan? Hay! Ne? Tam pod stolom. Nerede oğlum? Krásotinka. Nič. Nič pred nami, iba čajka. Ale to kope, pozri. Wow. It's not good oğlum. Ó, jaká veľká. Not good, işte puffer fish. Not puffer No ešte väčšiu než len tu, čo som ja chytil. A toto bude tiež niečo väčšie. Pozri. Ukáž, čo to je? To je tá nafukovačka. Fuj.
Ale krásna. Ale aj toto bude pekné. Jo, aj sol nám tu pláva ešte zabalená. Pane more, už vieme z čoho. Z hotelových solí. Ježiš, odtrhla sa. Manka skákava. Dobre si odvalil? Áno. Pozri. Je tam byštíš. Volá, čo tam bude. V určitom momente to tak pritiahne. No jo. Pozri, aké sú nafutrované. Aj tým mesom, aj krevetami, so všetkým. Dobre, rybačku máme za sebou, krásne sme si to užili. Máme nový zážitok, novú skúsenosť a na to, že to nebolo nejako extrémne plánované a bolo to na takej menšej loďke, tak aj tak sme si fantasticky zachytali. Pochytali sme rybky, ktoré sme ešte nechytili v našom živote, takže máme krásny zážitok a do budúcna, keď pôjdeme, tak vymyslíme ešte niečo, nejaký ten level vyššie, takže bomba. A vidíme sa opäť na našich vodách. Čaute.